Majstra. Pozrieme sa ešte raz na to, ale Ukrajinci naozaj ukazujú vynikajúcu formu. Teraz príležitosť Benfiky. Cez tento víkend a samozrejme ľadová plocha musí byť v dispozícii. Pozor na šancu, ktorú má. Ale ak by sa zrodila remíza, tak Slomatik Fofo bude mať mal bodov 6. No a bol by. A opäť tá prvá formácia Čagíňa. Pekná kombinácia. Zadovka. Gonzalo. Zdalo. Pripravený Patias, jeho strel. Pekná Charkova v defenzíve na vlastnej polovici, pritom bráňa čisto, teraz majú príležitosť. Či už na jednej alebo na druhej strane, nechceme nikomu fandiť, teraz vynikajúca. Lenže Ukrajinci prečítali, teraz šanca. A opäť Brandy. Teraz to majú dobre rozohraté hráči. Re. Zadu, ale snažia sa aj streliť gól. Šanca, ktorú teraz ste videli, kde bol vystúpený Ivaniak. Na druhej strane. A ďalšia. Benfiky Lisabon. Krásne uvoľnenie, lenže už je veľa bude klamlivých pohybov. Teraz strela pod. Žený gól. Pozor na druhej strane. Rozhodcovia nechávajú plynúť hru a pozor na túto situáciu. 8-2. Hra nie je prerušená. Šanca. Čo teraz? Ani teraz sa nedostane portugalský majster zakončeniu. Je tu rýchly break. Technická strela. Zvládnutý rýchly prechod do útoku. A teraz možno majú šancu hráči Benfiky. 2 proti 2. Že tam došlo ku kontaktu Charkova, takže je komu prihrať. Čagíňa. Výborne prepustil loptu. Ivaniak bol na to pripravený. Teraz strata lopty. Na lavičke portugalského majstra pripraví hráč, ktorý pôjde na powerplay. Obrovská šanca a predsa to vychádza. Benfica Lisabon dáva gól a ukrajinský múr je zlomený. Nádherná kombinácia a pravačkou špica. Takže vyhral powerplay nie Benfica, ale bude to ukrajinský majster. A pokračujeme hre, príležitosť, ktorú majú. Narážačka Re. To a kedy zoberie zodpovednosť. Pokračuje sa hre. Dá gól, dá, Benfica postúpi. Uvidíme, či je to ešte v čase, naša časomera uplynula, ale zdá sa, že toto je postupový gól. Benfica to dokázala 2 sekundy pred koncom celého turnaja svojho. Ešte Ukrajinci. Dáva Cecilio druhý gól. Ukrajincom zostávajú oči preplač.